Vážení kolegovia poslanci, vážení hostia, riaditelia našich škôl, inštitúcií, vážená pani Janošková, predsednička Mestskej volebnej komisie, ostatná prítomná verejnosť, dovolte, aby som vás privítal na v poradí 5. rokovaní Mestského zastupiteľstva v tomto roku. Pred tým, ako začneme nejaké pracovné rokovanie, chcem vás poprosiť všetkých tu prítomných, aby sme symbolickou minútou ticha si uctili pamiatku zosnulého nášho priateľa, poslanca Mareka Rakovského. Prešli by sme teda k tomu pracovnému rokovaniu. Konštatujem, že na dnešnom mestskom zastupiteľstve je prítomných 17 poslancov do tohto času. Čiže mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ak dovolíte, teraz by som prečítal program rokovania dnešného zastupiteľstva. Dnešné mestské zastupiteľstvo navrhujem, aby sa priadilo týmto programom. Po prvé otvorenie voľba pracovných komisí, po druhé zloženie sľubu primátora, po tretie zloženie sľubu poslancov, po štvrté návrh na druhú zmenu rozpočtu, po piaté návrh na doplnenie členov normotvornej komisie, po šieste rôzne podnety a pripomienky občanov mesta, diskusia a po siedme záver. Má niekto z poslancov pripomienky alebo návrhy k programu dnešného zasadnutia? Ak nie, tak dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa riadili týmto programom. Ďakujem. Vážení poslanci, predkladám návrh na obsadenie návrhovej komisie, ktorú navrhujem v tomto zložení. Pán poslanec Norbert Naď, pani poslankyňa Stella Víťazková a pán poslanec Dušan Bosák. Má niekto z poslancov iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať o tomto návrhu na zloženie návrhovej komisie. Ďakujem. Poprosím, predkladám návrh na obsadenie funkcie overovateľov zápisu. Za overovateľov zápisu navrhujem pána poslanca Emila Luzara a pani poslankyňu Katku Dekišovú. Má niekto z poslancov iný návrh? Ak nie, dávam hlasovať, kto je za to, aby overovateľom zápisu boli títo dvaja poslanci. Ďakujem. Môžem konštatovať, že overovatelia zápisu boli zvolení. Predkladám vám návrh na obsadenie funkcie zapisovateľa. Za zapisovateľku znovu navrhujem Ivanu Hlaváčovú. Dávam hlasovať o tomto. Ak má niekto iný, návrh? Ak nie, dávam hlasovať o tomto návrhu. Nech sa páči. Ďakujem. Keďže sme si zvolili návrhovú komisiu, poprosím, aby sa návrhová komisia presunula do predných hlavíc. Mm-hmm.
Prešli by sme k bodu číslo 2, zloženie sľubu primátora. Poprosil by som pani magistru Magdalenu Janoškovú, predsedkyňu Mestskej volebnej komisie, aby oboznámila prítomných o výsledku volieb a potvrdila zároveň platnosť týchto volieb. Dovoľte, aby som vás oboznámila s hlasovacími výsledkami volie primátora mesta Žiar nad Hronom, ktoré sa konali 27. júna 2013. V Žiari nad Hronom bolo vo voličských zoznamoch zapísaných 15 806 voličov, ktorí mali možnosť voliť v 15 okrskoch. Výsledky volieb doručili Mestskej volebnej komisii všetky okrskové komisie. Obálky s hlasovacím lístkom boli vydané 2501 voličom, čo je 15,82%. Počet odovzdaných platných hlasovacích lístkov bol 2460, čo je 15,56%. Za primátora mesta bol zvolený počtom hlasov 1873 pán magister Peter Antal. Účasť vo voľbách bola veľmi nízka, 15 806 voličov nevyužilo v týchto voľbách svoje volebné právo 13 305 občanov mesta. Zápisnicu podpísali všetci členovia Mestskej volebnej komisie, ktorá pracovala v zložení pani Veronika Pachingerová, Helena Halová, Daniela Kriva, Ľubica Tereková a ja ako predsednička. Zapisovateľkou bola pani Marta Páleníková. Počas volebného dňa navštívili členovia Mestskej volebnej komisie všetky okrskové komisie. Nezaznamenali sme žiadne podnety, ktoré by bolo treba riešiť. Na povolenie okrskovej komisie vo volebnom okrsku číslo 3 v Pohronskom osvetovom stredisku sa zúčastnili ako pozorovatelia dvaja občania a pri ščítaní hlasov bola prítomná v tomto okrsku aj členka obvodnej komisie pani Poloňová. Mestská volebná komisia po odsúhlasení zápisnice obvodnou volebnou komisiou poskytla volebné výsledky pre TASR, pre SITA, Mižiara, Žiar 24 a tiež pre ATV. Vážený pán primátor, blahoželám vám k zvoleniu do funkcie. Prajem vám úspešné a múdre vedenie mesta pri plnení svojho volebného programu Dobré mesto. Verím, že spolu s poslancami sa vám podarí motivovať občanov k spoločnej práci a stmeliť ich záujmy a potreby. A ako som vám už povedala vetu, ale pretože som na pôde mestského zastupiteľstva ju trošku pozmením, kľúče od života, rozvoja v meste máte s poslancami vo svojich rukách. Ďakujem pekne, ďakujem aj za želania a ďakujem aj za oboznámenie s výsledkami volieb. Poprosil by som pani doktorku Lídku Cigerovú, aby predniesla sľub primátora mesta. Vážení prítomní, vážený pán primátor, vážení spoluposlanci, dovolte mi, aby som predniesla sľub poslanca primátora mesta Žiar nad Hronom. Primátor mesta Žiar nad Hronom, MGR Peter Antal. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy, budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Žiari nad Hronom 16.7.2013. Sľubujem.
Vážení kolegovia poslanci, vážení prítomní, rozhodol som sa, že nebudem mať takú dlhú reč, ani toto naše zastupiteľstvo nie je tak slávnostné, ako bývalo po iné roky, respektíve po zvolení predchádzajúcich primátorov. Predsa len to beriem tak, že je to medzistúpeň na rok a pol práce. K tomu vlastne pristúpeň tejto funkcie aj takýmto spôsobom. Chcem sa poďakovať všetkým mojim voličom, ktorí mi dali dôveru. Chcem sa poďakovať vám, poslancom, ktorí ste mi prejavili dôveru všetci do jedného, čo tu sedíte, ale tí, čo tu nie sú, respektíve, áno, tí, čo tu nie sú. A ospravedlňujem sa pani Veronike Balažovej, že do môjho volebného plátku sa nedostali príspevok omylom. Takisto ma pani Veronika Balažová podporovala, chcem to uviesť na pravú mieru. Chcem povedať, že sa skutočne teším na prácu s vami. Vás vnímam ako jeden dobrý kolektív a myslím si, že tým, že som dnes, od dnes primátorom tohto mesta, náš vzťah sa de jure mení, ale de facto by som bol rád, aby zostal taký, aký sme ho mali, keď som bol poslancom, keď som bol viceprimátorom, keď som bol akože tým zastupujúcim primátorom. Myslím si, že ten vzťah sme si dokázali udržať veľmi korektný a chcem, aby takýto zostal s tými, čo ste tu vlastne do skončenia môjho mandátu. Ešte raz chcem povedať, že sa teším na tú spoluprácu. Čaká nás veľmi veľa roboty. Ja včera, čo sme sedeli, som sa vám skrátke snažil vysvetliť problémy, ktoré máme. Čaká nás veľmi ťažká práca za ten rok a pol. Nebude to len prechádzanie bežnými uzneseniami, bežnou poslaneckou prácou. Budú to asi aj vážne niektoré rozhodnutia, ale nechcem predbiehať, včera sme si povedali k tomu niečo. Chcem vás požiadať, tým, že ste ma podporili aj vo voľbách, tým, že ste ma verejne podporili, ste sa asi aj stotožnili s tým, a ako chcem, aby naše dobré mesto vyzeralo. To je moja predstava dobrého mesta a som rád, že ste ju tiež zobrali za svoju. Chcem vás požiadať, aby sme ju spoločne plnili. Ja budem robiť všetko preto, aby čo najviac tých bodov, ktoré som tam definoval, sme aj minimálne začali a niektoré aj dotiahli do úspešného konca. Sú to všetko, podľa môjho názoru, body, ktoré pomôžu tomuto mestu, ktoré pomôžu obyvateľom nášho mesta. A tak, ako som niekde sa vyjadril, bol by som veľmi rád, aby raz možno aj moje primátorovanie, vaše poslancovanie bolo vnímané tak, že obyvatelia tohto mesta sú aj hrdí na svoje mesto a že nepočúvame kritiku a tak ďalej. Tá kritika bude vždy. To ma už naučili moji kolegovia, že na to, aby som sa nejak nastavil a akurát si vedel vyhodnotiť, či tá kritika je viac tých, čo kritizujú, alebo viac tých, čo sú radi. Pre mňa veľmi ťažké, ale snažím sa to. Čiže ešte raz chcem vám zaželať všetko dobré a aby sme ten vzťah skutočne mali taký, ako ho máme doteraz. Ďakujem vám veľmi pekne. Keďže vraj teraz mám vytiahnuť už kartičku, takže ju vyťahujem. Na to, aby skončil môj poslanecký mandát, musím verejne do zápisnice oznámiť, že sa vzdávam funkcie poslanca mestského zastupiteľstva. Takže po 15 rokoch aj kúsok som skončil byť poslancom mestského zastupiteľstva. Prináleží mi, aby som dnes aj oznámil vám, aj verejnosti, ale vám som to už aj oznámil, aby oznámil viceprimátora tohto mesta do skončenia môjho mandátu. Oznamujem, že poverím zastupovanie primátora mesta, pána poslanca Emila Vozára, ktorého aj žiadam, aby si prišiel prísadnúť. Nech tu nesedím sám už.
Keďže tie formálne záležitosti máme vybavené, potom nasleduje. Aha, pardon. Ospravedlňujem sa, predtým ako prídeme k návrhu na uznesenie, chcem zároveň oznámiť, že na uvoľnený mandát môj ako poslanca mestského zastupiteľstva nastupuje pani magistra Monika Kopčová, ktorá žiaľ mala plánovanú dovolenku už dlhšie a nepredpokladala teda, že bude poslankyňou, čiže dnešného sľubu sa nezúčastní, dodatočne sľub podpíše. Na uvoľnený mandát pána poslanca Mareka Rakovského nastupuje pán magister Andrej Janoška, ktorého zároveň vyzývam, aby prišiel zložiť sľub poslanca mestského zastupiteľstva, ktorý mu prečíta. Sľub poslanca mestského zastupiteľstva v Žiari nad Hronom. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Magistr Andrej Janoška, Žiari nad Hronom, 16.7.2013. Teraz by som poprosil návrhovú komisiu návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo. Mestské zastupiteľstvo žiada Hronom za a berie na vedomie po prvé výsledky doplňujúcich volieb na primátora mesta, po druhé oznámenie primátora mesta, že zastupcom primátora stáva inžinier Emil Vozár. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ako? Tak, dajme na to. Môžeme. Ďakujem. Pokračujeme v návrhu na uznesenie. Za B. Konštatuje, že poprvé novozvolený primátor mesta magister Peter Antal zložil zákonom predpísaný sľub primátora mesta. Po druhé, zvolený poslanec mestského zastupiteľstva magister Andrej Janoška zložil zákonom predpísaný sľub poslanca mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Prešli by sme k bodu číslo 4, návrh na druhú zmenu rozpočtu mesta. Poprosím pána ekonóma, aby nám vysvetlil tento návrh. Dobrý deň, prajem. Druhá zmena rozpočtu sa vlastne dotýka dvoch vecí. Prvá vec je peniaze potrebné na vyčlenenie, na prestavbu imobilného WC práve v týchto priestoroch v Mestskom kultúrnom centre. A zároveň je tam druhá záležitosť, a to je prestavba priestorov v 5. materskej škole, ako už bola avizovaná vlastne nová škôlka, takzvaná Aleš je menom. Takže tam sú vlastne tie finančné prostriedky vyčlenené, ktoré sa vlastne presunuli momentálne z finančných prostriedkov, kde nie je predpoklad, že v tomto roku sa bude čerpať. To je všetko. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, páni poslanci.
že sa nikto nehlási do diskusie, uzatváram rozpravu, poprosím návrh komisiu. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje druhú zmenu rozpočtu mesta Žiar nad Hronom pre rok 2013 v zmysle predloženého návrhu. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Prešli by sme k bodu číslo 5, návrh na doplnenie členov normotvornej komisie. Ja to trošku uvediem, potom pani prednosku poprosím. Keďže normotvorná komisia pracovala v zložení, ktorej členmi som bol aj ja, ako poslanec mestského zastupiteľstva, žiaľ aj nebohý Marek Rakovský, táto komisia sa de facto a de jure stala aj nefunkčnou. Preto sme oslovili ľudí, o ktorých sme si mysleli, že môžu byť prínosom pre normotvornú komisiu a požiadali sme ich o členstvo v tejto komisii. Nech sa páči, pani prednostka. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, vážení prítomní. Tak ako už povedal pán primátor, v bode číslo 5 predkladáme návrh na doplnenie členov normotvornej komisie, a to konkrétne pán magister Andrej Líška, pani doktorka Helena Tužinská a pán magister Andrej Jánoška ako členovia a za zapisovateľku normotvornej komisie pani magistru Michailu Krnčakovú, ktorá je zamestnankyňou Mestského úradu. So všetkými týmito nominovanými členmi bolo vlastne diskutované o tejto veci a všetci vyjadrili súhlas so svojím členstvom v normotvornej komisii. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Keď môžem ešte trošku poviem, som veľmi rád, že pani doktorka Tužinská prijala túto funkciu. Malou dušičkou sme ju oslovili, lebo taký ten akýsi prokuratorský náhľad bolo potrebné do tej normotvornej komisie vniesť, aby sme sa vyhli príjmaniu väzenie, ktoré môžu byť v rozpore s názor, teda môže mať na ne názor prokuratúra trošku odlišný a nemalo by sa nám stávať, že budú VZN-ka protestované, tzv. Protestované prokuratúrou, čo sa veľmi teší. Takisto pán magister Líška je skúsený advokát, dlhoročný advokát. Je to môj spolužiak z vysokej školy, čiže si viete vyrátať, koľko je už v praxi. Tiež som presvedčený, že bude prínosom pre naše všeobecne záväzné nariadenia a pre kvalitu týchto VZN-iek. Kvalita všetkých materiálov, ktoré schvaľujeme, je taká dobrá, ako ju schvaľujú, ako ju pripravujú, akí sú kvalitní ľudia, ktorí ju pripravujú, čiže bude to určite prínosom. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže sa nikto nehlási, uzatváram rozpravu a poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje za a doplnenie členov normotvornej komisie odborníkov z radov obyvateľov magister Adrian Líška, trvalý bytom Jesenského 882-80-9601 Žiar nad Hronom, Júter Helena Tužinská, trvalý bytom Štefana Mojzesa 442-66-9601 Žiar nad Hronom a poslanec magister Andrej Janoška. Za B, za zapisovateľku novotvornej komisie magistra Michaila Krčoková, trvalé bytom Kolárova 12-966-22 Lutila. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Prvýkrát sa stalo, že v mestskom zastupiteľstve, alebo teda, čo ja mám vedomosť, nesedí právnik a teda člen normotvornej komisie není. Teda pán poslanec Janoška je síce poslancom, ale nie je právnikom. Asi po dlhej dobe nesedí tu medzi poslancami žiadny právnik, čo je také zvláštne, keďže právnikov je na Slovensku veľmi, veľmi veľa. Prešli by sme k bodu číslo 6. Rôzne podnety
a pripomienky občanov mesta, diskusiu, otváram tento bod, nech sa páči. To je aj, myslím, že sa môžu hlásiť aj poslanci, aj neposlanci, aj prítomná verejnosť. Nech sa páči. Do tohto bodu my nemáme konkrétne nič pripravené, avšak zaradili sme ho, ak by boli nejaké návrhy. Nech sa páči pán magister Sklenka. Ďakujem za slovo. Ja by som rád rozobral jeden bod, ktorý sme včera na neformálnom stretnutí vlastne prediskutovávali na meste. Posledný týždeň dosť rezonuje vo verejnosti otázka tzv. Malej Európy. Investor začal so stavebnými prácami, ale tá pôvodná Malá Európa, ktorú ešte v minulom volebnom období schvaľovali poslanci, ale respektíve predaj pozemkov pod túto Európu, sa zmenila na niečo úplne iné. Včera na neformálnom stretnutí sme videli aj vizualizáciu, novú vizualizáciu tohto projektu. Miesto dvojpodlažnej budovy s pasážou a s obchodnými aj občerstvovacími prevádzkami tam má stať niečo v štýle zvolenských stop shopov. V podstate nízka jednopodlažná alebo prízemná budova s piatimi prevádzkami. Po dlhej diskusii vlastne myslím, že všetci poslanci sa k tomu vyjadrili a zaujali záporné stanovisko, teda nesúhlasia s výstavbou kvázi stop shopu tu priamo v centre Žiaru nad Hronom, preto by som rád predložil poslanecký návrh v následovnom znení. Mestské zastupiteľstvo nesúhlasí s predloženou žiadosťou o zmenu stavby pred dokončenie Shopping Park z Žiar nad Hronom a komunikácia spevnené plochy pre žiadateľa Tatra Relaciu a spoločnosť Dunajská 25 Bratislava. Len toľko. Ďakujem pekne. Poprosil by som návrhovú komisiu. Hlási sa ešte niekto do diskusie? Pán poslanec Dubeň. Pán primátor, ďakujem za slovo. Áno, včera sme sa rozprávali o tomto shopping centre, ktoré má tu v centre mesta byť vybudované. Ja podporím túto myšlienku a takisto súhlasím s tým, že nebudeme si do centra mesta dávať nejaký retail box s piatimi predajniami, tak ako je to oproti metre v pozvolenie. Je samozrejme, že je to na súkromnom pozemku, takže už asi našu informáciu, respektíve naše uznesenie alebo odporúčanie môže samotný investor brať či na ľahkú váhu, alebo teda bude akceptovať, alebo nebude, ale reálne nemusí. Takže, ale bol som veľmi rád, keby sme sa k tomuto spoločne vyjadrili a aj z mestského zastupiteľstva vyšlo uznesenie také, ako navrhol kolega Sklenka. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Veronika Balažová. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja takisto sa pripájam k mojim predrečníkom, k poslancom, ktorí už začali túto tému. Ja by som trošku z takého iného uhla pohľadu. Proste v tomto zastupiteľstve sedím od roku 2002. To znamená, že bola som jednou z tých poslankyň, ktoré práve v tom období roku 2007-2008, keď sa práve predával tento pozemok, som sedela v mestskom zastupiteľstve a vlastne sme spoločnými silami s tými poslancami potom zahlasovali za odpredaj tohto pozemku, ale skutočne na malú Európu, ktorá nám bola predstavená, ktorá nám bola vlastne daná vo vizualizácii, ktorú si všetci, ktorí sme tam v tomto období sedeli, veľmi dobre pamätáme. Ja by som chcela povedať teraz jednu vec, že veľmi si cením a vážim našich občanov mesta, ktorí nás, poslancov, mnohokrát upozornia na veci, ktoré my ani nevieme, vedia ich oni. Takisto ja teraz trošičku sa menej zdržiavam v našom meste, mám na to objektívne dôvody, to znamená, pracujem inde, ako je naše mesto, a tým pádom som skutočne týmto občanom mesta povďačná, pretože my všetci sme dostali 10. júla maily, síce od nepodpísaných občanov mesta,
ale vlastne píšu tam aj to, že ako náhle to bude potrebné, tak zverejnia svoje mená, kde nás upozorňujú vlastne na to, čo už môj kolega Martinko Sklenka povedal. Takže určite ja patrím medzi tých poslancov, ktorí vlastne dostali mandát, tak ako všetci ostatní, od občanov tohto mesta a my vlastne reprezentujeme každý určité množstvo týchto občanov, ktorí nám v tých jednotlivých obvodoch dali práve svoj hlas a preto my musíme tento hlas občana počúvať a samozrejme musíme si stať za tým, čo sme niekedy odhlasovali. Takže ja by som bola fakt veľmi rada, keby vlastne tieto veci sa mohli dať ešte nejakým spôsobom do poriadku a aby sa nestalo to, o čom sme hovorili aj na včerajšom neformálnom stretnutí, že vlastne predáme pozemky, predáme ich na určitý účel a vlastne už ten dotyčný, či je to človek, alebo je to firma, áno, vlastne všetko zmení a postaví si tam to, čo chce. Máme takúto neblahú skúsenosť aj s letným bufetom v parku a všetci veľmi dobre vieme, aj keď už krajský súd rozhodol úplne o niečom inom, že vlastne rodinný dom tam stále stojí, hoci teda malo by sa to zmeniť vlastne aj týmto spôsobom už na ten letný bufet. Takže ja by som ako poslankyňa tohto mesta bola veľmi nerada, aby vlastne my sme tu odhlasovali niečo a bude sa stávať zasa úplne niečo iné. Ja si myslím, že možno aj investor, fakticky keď sa s ním bude ešte jednať, že dané veci pochopí, alebo bolo by vhodné, keby vlastne investor prišiel medzi nás a vysvetlil nám, z akých dôvodov vlastne mení fakticky ten projekt. Ďakujem. Ďakujem pekne. Určite s investorom budeme komunikovať a predpokladám, že bude chcieť hovoriť aj s vami. Takže, pán poslanec Naď. Ďakujem za slovo, pán primátor. Patrím medzi skupinu nových poslancov, ktorí sme v roku 2010 nastúpili do mestského zastupiteľstva a stále nevychádzam z údivu alebo z úžasu, ako v tých minulých rokoch bývalo vedenie mesta, neviem, teraz neviem, v ktorom roku bolo schvaľované vlastne odpredaj tohto pozemku tomuto investorovi. Stále žasnem, ako si niekto vysvetľuje pojem samospráva. Samospráva nie je, že sám si spravím, sami si spravíme. Samospráva znamená, že občania si sami spravujú svoje mesto, svoj územný celok. Prostredníctvom svojich volených zástupcov, nás, poslancov, to znamená mestského zastupiteľstva. Toto je podľa mňa výklad pojmu samospráva. Občania si spravujú svoje mesto cez nás, poslancov. Ak vtedy bola predložená poslancom, to znamená zastupiteľom občanov mesta, informácia, že tu vznikne nejaká dvojpodlažná alebo trojpodlažná nákupná zóna, kde ľudia si môžu zaparkovať auto pri nepriaznivom počasí, si dať nejakú kávu, rodičia, deti sa pohrajú v detskom kútiku, ľudia si dajú nejaké občerstvenie vo fast foode, tak potom bolo mestské zastupiteľstvo, či vedome alebo nevedome, to teraz neviem povedať, ale bolo uvedené do omylu. Pretože dnes sa bavíme o tom, že či tu bude stáť naozaj nejaký stopbox, nejaký retailový obchod s nejakými piatimi obchodníkmi, do ktorých musíte vojsť do každého osobitnými dverami. Už tam nebudú kaviarne, už tam nebudú reštaurácie. A mne teraz rezonuje naozaj iba táto jedna vec, či bolo mestské zastupiteľstvo uvedené do omylu. Pretože tá cena, za ktorú sa predával pozemok tomuto investorovi, bola nastavená tomu verejnoprospečnému záujmu, že tu vznikne takáto nákupná zóna a dnes sme postavení, bohužiaľ, aj vy, pán primátor, ako nový primátor mesta, do takejto ťažkej situácie. Ja ako poslanec vždy budem konfrontovaný skupinami občanov. Za mňa tiež chodia ľudia, ohlasujú sa mi telefonickými mailami. Niektorí občania chcú nákupné centrá v meste, niektorí nechcú. Aj my, poslanci, máme dilemu, že ako sa k tomu postavíme. Osobne môj názor je taký, že v situácii, keď v meste Žeradronom klesá počet obyvateľov, tak je dôležité rozvíjať mestotvorné funkcie. Nákupné centrá sú veľmi dôležitými mestotvornými funkciami. Ja som sa naozaj veľmi tešil, že tu vznikne nákupné centrum Malá Európa, ktoré zvýši nejakú prestíž nášho mesta, ale to, s čím sme neskonfrontovaní, naozaj to má ako pomerne dosť sklamalo. Ja dúfam, pán primátor, že sa tiež spolu s viceprimátorom a možno s niektorými poslancami podarí sadnúť si s týmito investormi a ešte raz predebatovať tú myšlenku pôvodnú,
za ktorú určite všetci poslanci by sme zdvihli ruku. To znamená, aby tu vzniklo to, čo to v roku 2008, alebo kedy bol ten pozemok predávaný, že s akým úmyslom toto vznikalo. Ďakujem. Ďakujem. Ja chcem veriť, lebo budem reagovať na to, že chcem veriť, že ten zámer bol myslený tak, ako bol predtým aj poslancom predložený a že ten úmysel nebol prvopočiatku proste stavať niečo iné. Chcem tomu veriť, že to tak bolo. Ale určite si sadneme, budeme rokovať, budeme hľadať riešenia, aby boli obyvatelia tohto mesta skutočne spokojní. Nasleduje pán doktor Višňovský, nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážení poslanci, milí hostia. Nadviažujem na mojich predrečníkov, lebo v podstate ma trápi to isté, ale nie z toho hľadiska, čo sa stalo, ale z toho, čo nám hrozí do budúcnosti. V podstate už na minulých zastupiteľstvách, keď sa riešil predaj akéhokoľvek pozemku za konkrétnym účelom, ja som bol toho názoru, aby sme ho nepredávali. Aby sme to riešili formou zmluvy o budúcej zmluve, kde jednoducho máme dosah na budúcich majiteľov, na tom, čo tam bude stáť. A toto by som poprosil, vlastne si právnik, takže môžeš to riešiť. Bolo by to dobre riešiť do budúcnosti. Pokiaľ predávame pozemok za nejakým konkrétnym účelom, tak rieši to po právnej stránke tak, aby ten investor, ktorý to o to má záujem, bol povinný tam postaviť to, čo naozaj nám predkladá zastupiteľstvo. Aby sme sa nedostali do problémov, ako teraz malo v Európou, ako predtým s pánom Kaliakom, hej, a bufetom v parku, ako s niektorými inými prevádzkami, ktoré si žiari nad Hronom. Takže toto z hľadiska budúcnosti mňa by to zaujímalo, pretože opakovane sa nám toto stáva a myslím, že nielen Žiari nad Hronom, ale aj v iných mestách je tento problém. Ako náhle my predáme niekomu pozemok, tak on si tam môže robiť de facto skoro čo chce a my na to nemáme žiaden dosah, pretože to súkromný pozemok. Tak toto by som poprosil do budúcnosti nejakým spôsobom riešiť a predložiť na zastupiteľstvo alebo respektíve mať nejaký právny podklad na to, aby to bolo do budúcnosti riešené. Ďalšiu vec, čo by som poprosil, tak na budúce zastupiteľstvo, nemusí to byť priamo na zastupiteľstvo, pred zastupiteľstvom, dať nejakú správu o tom, ako sa vyvíja situácia s bufetom v parku, teda s pánom Kaliakom, respektíve teraz už majiteľ nie je, v akom to je stave, ako rozhodol súd, ako mienime ďalej postupovať, čo sa všetko s tým deje, lebo sú mnohí ľudia sa na to pýtajú a neviem dať odpovede tam iba vždy tú, čo som dostal od mesta v minulosti, takže lenže tá situácia sa trošku zmenila, ten čas ide ďalej, tak vlastne nejakú aktuálnu informáciu, aby sme mali do budúceho zastupiteľstva. A tretiu vec úplne z iného súdka som chcel. V podstate istí občania ma oslovili ohľadne toho, že v meste není v podstate ani žiadna plocha, kde by sa zverejňovali kultúrne akcie, ktoré sa poriadajú kultúrne a iné akcie, ktoré sa poriadajú v meste a okolí, kde by to bolo na jednotnej ploche. Preto môj návrh je, nechcem, aby sme to riešili teraz. Nech si to nechajú príslušní pracovníci mesta prejsť hlavou, ale si myslím, že to nápad nie je zlý. Vybudovať minimálne na dvoch, troch miestach veľké tabule, na ktoré by sa nelepili plagáty, ale jednoducho každý by mal možnosť, každý, kto organizuje nejakú akciu, prísť na mestský úrad, bol by jeden pracovník za to zodpovedný, ktorá by tam, čo ja viem, dva razy do týždňa, jemu by sa zverili plagáty, ktoré príslušných akcií. Tak ako to funguje oproti ČSOBčky, čo je tá tabula, tak tam sa to dá. Ja som si to pozeral, jednak je tá tabula na málo frekventovanom mieste, tam až tak veľa ľudí nechodí. Ďalšia vec je plná oznamov mestských. Tam sa pozadne nezmestí nič iné. Takéto tabule by bolo dobre, nemusí to byť presklené, nemusí to byť v podstate, len stačí nejaká drevená tabula, ktorá bude nejaká oznamová, hej, nejaká nástenka, kde príslušný pracovník mesta bude za minimálny poplatok, vyberieme za to 1 euro, to myslím, žiadneho organizátora, žiadne akcie nezabije. Ten tam bude pravidelne meniť tie plagáty, sťahovať tie, ktoré sú neaktuálne a doplňa to novými a bude ich umiestňovať tak, ako vlastne to my uznáme za vhodné, s tým, že lepiť plagáty tam bude zakázané. Toto by malo byť jeden podľa mňa pri autobusovej stanice, tam sa preverí najviac ľudí, druhý na námestí, neviem, či aj tretí niekde. Tak toto nechajte si to prejsť hlavou, či to nemá ani dobrý nápad. A tam v podstate, keď chcem vedieť, čo sa aj cez víkend mám voľno, chcem sa pozrieť, prídem k jednej tabuli a všetky akcie, ktoré sa poriadajú v Žiari a okolí, tam nájdem a môžem si vybrať. Ďakujem pekne. Odpoviem, jednu máme túto pri ČSOB, čo máš pravdu, sú tam mestské oznamy a tak ďalej. Druhú máme na autobusovej stanici, málo využívanú, ale toto sme už preberali aj na vedenie mesta, s nejakým návrhom aj prídeme. V súvislosti s tým, že mne, tak ako mi chodí x mailov do schránky, prišlo napríklad aj to vylepovacie tabule, proste vizuál. A celkom sa mi to pozdávalo,
možno prídeme s tým návrhom, že pár takýchto tabul, aby to bolo estetické, aby to nebolo nejaké že drevené, ako skutočne, aby to aj nejako esteticky vyzeralo a pár možno, že takýmto spôsobom osadíme po meste. Ako dobrá myšlienka, určite áno. Predtým viem, že boli tie okrúhle, tie skrúže a to bolo také, to vyzdilo dosť mesto, to je fakt, avšak sme nedali alternatívu žiadnu, proste k tomu, okrem týchto asi dvoch vylepovacích miest, ktoré máme oficiálne. Pán poslanec Zuhrovič, faktická. Ja by som možno chcel na to zareagovať, že Ricardo, to bola požiadavka od občanov však. Áno. Takéto niečo, no. Ide o to, že asi aj mesto mal mať záujem vyvesovať niečo takéto, teda už predpokladám, že ten poplatok 1 euro už je asi niečo také, že mala by to byť služba skôr občanovi a nerobí sa služba organizátorovi, lebo mám takú skúsenosť, že najlepšia forma propagácie je dnes cez internet. To je ako úplne za minimálny poplatok. Áno, nemá každý, to je pravda, ale tá skupina väčšinová, ktorú chce ten dotyčný organizátor osloviť, má ten prístup na ten internet. A potom sú vlastne ochudobnení tí ľudia, ktorí nemajú. Takže možno ešte na týmto nejakým spôsobom pouvažovať, teda že za akých podmienok. Ďakujem. Áno, budeme riešiť, budeme sa tým zaoberať. A vravím, že už sme to aj preberali na vedení mesta, neuzatvorili sme to, budeme hľadať riešenie, aby bolo dobré. Pani poslankyňa Vyťazková, Stelka. Faktická, pán poslanec Dubeň. Prepáč. Pani kolegyňa, viem, že už čakáš na svoj príspevok, ale ja by som chcel hneď reagovať na to, čo povedal Rastio. Ja som už nad týmto premýšľal, myslím si, že veľmi tu tak chýbajú komplexné informácie o všetkých akciách, nie len kultúrnych, ale aj športových a možno aj politických, ktoré sa v meste dejú. Potom obyvatelia nášho mesta povedia, tu sa nič nedeje. Chodia sem aj na Stríbole, som mal teraz návštevu z Bratislavy, ktorí predvádzali ten spomínaný slogan, bolo to úplne super, vyskúšal som si to aj ja. A keď som im vymenoval, koľko akcií sa tu deje, oni chodia po Slovensku samozrejme, tak povedali, v tomto meste sa stále niečo deje, vy mi hovoríte, že stále nejaká akcia. Tak potom, kde je problém? V tej propagácii je problém skutočne raz si sadnúť za jeden stôl a zosumarizovať ročne všetky podujatia, kultúrne, športové, a neviem ešte aké, rôzne, a dať to na net. Alebo neviem kde, dať to na stránku mesta, dať to na stránku mestského športového klubu, dať to na stránku MSKC a potom by občan mal komplexnú informáciu a s filtrom samozrejme, filter za január, filter za február, filter na tento víkend a krásne, veď to ide, veď to je veľmi jednoduché. A toto je vec, ktorú by, myslím si, že mesto posunulo o mnoho dopredu ako, prepáč, Ríško, ale je to potrebné aj takto vizualizáciou priamo v meste, ale toto by podľa mňa posunulo mesto trošku ďalej. Ďakujem. Áno, toto je pravda, to musím potvrdiť, že skutočne tá propagácia nám trošku akoby viazne, musíme sa nad tým vážne zamyslieť. To nie sú len kultúrne podujatia, to sú aj športové podujatia. Ja som minulý rok kritizoval napríklad propagáciu nášho City Festu, kde okrem bezprostredného okolia asi veľmi málo ľudí o tom vie, napriek tomu, že to je veľmi úspešný festival. A to som už pripomienkoval v MSKC v minulom roku. Tento rok žiaľ som to nestihol odsledovať, ako je spropagovanie na celom Slovensku. Budeme sa zamýšľať nad tým. Máš pravdu, tu sa deje a deje sa tu pomaly každý víkend niečo. Môžem to potvrdiť, lebo posledné víkendy som mal každý niečím vyplnené, či to bola športová udalosť, kultúrna. Vždy bolo čo robiť. Takže, alebo vždy bolo na čo sa pozrieť. Zamyslíme sa nad tým a skutočne na MŠK napríklad takisto treba toho administrátora nejak tej stránky, aby tam skutočne boli aktuálne športové podujatia, aby si tam človek vedel vybrať. Tento víkend sa deje to, tento víkend to. Bude sa tomu treba venovať. To si povieme aj v rámci MŠK. Máme úspešné športy. Pomaly nemáme šport, kde by sme nemali či úspešný kolektív, alebo úspešných jednotlivcov. Dajme to do sveta, dajme to na Slovensko, aby sa o žiari nad Hronom vedelo. Hrdosť žiarčanov bude stúpať aj výsledkami športových podujatí, tak ako hrdosť Slovákov stúpa výsledkami hokejistov. Ja verím, že toto isté platí aj v takomto meradle, ako je mesto.
Teraz pani pán doktor Višňovský. Takto, faktická nemôže byť na faktickú. Faktická môže byť len na diskutujúceho, len pre upresnenie, Peter, lebo ty si mal faktickú na pána. Ale to bolo to v podstate. Dobre. Nech sa páči, pán Višňovský. Veľmi krátko, ďakujem pánom poslancom, že rozvinuli vlastne toto, lebo naozaj ja som opomenul povedať, aj keď som na to myslel aj internet, ale v podstate, čo mi chýba na internete, je jeden veľký problém, že tam sú tie akcie, ale sú tak rozhádzané, že jednoducho nemám šancu si pozrieť, čo všetko je v jeden víkend. Čiže preto by som prosil na internete takisto vytvoriť jednu stránku, kde proste si tento víkend, poriadané akcie tento víkend, a tam budú menšinové žánre, hudobné, športové akcie, všetko iné, a jednoducho ja viem aký je program žiari a môžem si vybrať, kde sa mám. Len aby to bolo jednotne na jednotnom mieste, preto som hovoril, moja predstava je, že to bude na jednom mieste, ja tam prídem, popozerám, na internete úplne super, prídem, popozerám, len keď to mám hľadať na 60 stránkach, že či náhodou niekto niečo neporiada, tak jednoducho asi nie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Bude pani Predvoska na tom pracovať. Pán poslanec Uhrovič. Ja ešte predsa mám taký návrh, možno porozmýšľať nad nejakou takou svetelnou tabulou, kde to bude vlastne bežať na námestí a... Mám aj toto niekde na mysli, takže skutočne prídeme s návrhom, ktorý bude komplexný, ktorý bude riešiť tieto vaše pripomienky. Áno, spoločne vytvoríme takýto informačný nejaký kanál alebo viac kanálov pre obyvateľov mesta. Ďakujem. Ak si to pani Vitiacko ešte nerozmyslela, tak nech sa páči, má slovo. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa teda vrátila k tej našej malej Európe, lebo mi nedá povedať, že keď sme ten pozemok predávali, bola to ťažká téma. Ja som teda hlasovala som proti, pretože sa mi nepáčila cena, a hlasovala som proti aj preto, že som si robila ten prieskum u občanov. Stretla som hlavne takých, ktorí nechceli tu žiadnu obchodnú sieť. Uplynuli nejaké roky a vlastne dochádzame k štádiu, že možno pre mnohých priateľná obchodná sieť sa stáva akousi takou jednoduchou a veľmi nezaujímavou stavbou v širšom meste, kde vlastne nám to podľa mňa pokazí nielen estetický dojem, ktorý tu máme, pretože tu máme dominantné dve stavby, jednu kostol, ktorá má svoju určite aj kultúrnu, aj historickú hodnotu, druhú stavbu tohto mestského kultúrneho centra. A ten tlak, ktorý vyvinuli obyvatelia, ktorí nám všetkým teda poslali ten mail o tejto stavbe, je dosť veľký a možno by som chcela poprosiť Tatra Real, aby stavali to, čo slúbili, a aby tá verejná mienka, ktorá nie je pozitívne naklonená k tejto stavbe, bola pre nich takým možno momentom, že kúpili pozemok za veľmi dobrú cenu a chcú tu postaviť niečo, čo sa v podstate Žiarčanom nepáči. Ďakujem. Hlási sa ešte niekto, aj v rámci rôzneho, nemusí to byť len k tomuto, na konci bude návrh na uznesenie. Pani doktorka Balážová, Veronika. Či? Pani doktorka Cigerová, pardon, ospravedlňujem sa. Chcem len povedať to, že teraz sledujem Tour de France a veľmi ma potešilo, keď skoro v každej druhom prenose spomínajú Žiar nad Hronom. V súvislosti s liahňou cyklistov pre celé Slovensko. Buďme pyšní na nich. Áno, sme. A všimám si to a ja sledujem to, a ja keď sa dostanem v takom čase domov, že ešte vidím aj Tour de France. Takže áno, je to pravda. A aj s cyklistikou, alebo s pánom Sitorom máme mnohé diskusie, kde by sme mohli aj cyklistiku Žiari dostať, a spoločne budeme aj na tom robiť, keďže tu fakt máme aj dobrých cyklistov, ale hlavne dobrých trénerov. Pani doktorka Balážová, Veronika. Ďakujem ešte raz za slovo. Myslím, že som už posledná, ktorá som sa prihlásila, a ja by som, ak môžem, tak by som chcela dať takú, myslím si, príjemnú bodku za týmto všetkým, pretože predtým, ako som išla na mestské zastupiteľstvo, stavila som sa v Priore. Vieme, že aj tam je pekné, príjemné posedenie, a stretla som tam štyroch pánov, dôchodcov,
Boli to dosť vysoko postavení, teda ľudia, myslím, funkciou v závode SMP. A pýtali sa, kde idem. Hovorím, idem na mestské zastupiteľstvo. Chcem vás ubezpečiť, že vlastne každá tá veková skupina našich občanov skutočne sleduje dianie v tomto našom meste. A myslím si, že ani naši dôchodcovia, ktorí vlastne už majú ten zaslúžený odpočinok, tak takisto nie sú ďaleko od toho diania. Sledujú to, aj keď sa už priamo nezúčastňujú na tom, čo sa tu proste deje. Ale v tej minulosti určite sa zaslúžili o to, aby toto mesto takisto rástlo. A takže sa ma pýtali, kde idem, tak som im povedala, idem na mestské zastupiteľstvo. Sledujú všetko, čo sa deje a povedali mi, aby som teda pozdravila nášho nového pána primátora, čo týmto odovzdávam. A poželali mu skutočne veľa zdravia, veľa tvorivých síl. A povedali mi ešte jednu vec. Hovoria, námestie, ktoré je teraz, sa nám veľmi páči. Veľmi radi tam chodíme, posedíme pri kávičke, pri čaji, porozprávame sa. A robte to takto ďalej, pretože to naše mesto rastie do krásy. Ďakujem pekne, ak ich stretnete, poďakujte za mňa. Budeme spoločne takto tvoriť, ako si oni želajú. Pán poslanec Dubeň, je aj pán poslanec Nať Fachická. No ja si neodpustím takú poznámku a zareagujem na kolegyňu Veroniku Balážovú. Hlavne ja sa teším z tej fontány, ktorá strieka. Zase, majme dobrú pamäť, koľko sme tu interpelovali poslanci bývalému vedeniu mesta, koľko sme im pripomínali, či je fakt tak náročne, finančne, technicky zrekonštruovať fontánu. Zrazu príde nový primátor, Púmoho fontána strieka. Je to, myslím si, obrovským takým osviežením vlastne tej staršej časti námestia. A ja sa naozaj teším, že normálne veci v tomto meste začínajú normálne fungovať. Ďakujem. A keď si načal tú fontánu, ako prevádzkovanie týchto fontán nie je jednoduché a nie je to takisto lacné. Máme aj problémy ďalej aj s tou novou fontánou. Žiaľ, proste je to technické zariadenie, ktoré je komplikované, ktoré je, dá sa povedať, počítačom riadené a tak ďalej. Stojí to nemalo úsilia, nemalo peňazí, ale budeme sa snažiť nejakým spôsobom udržať obidve tieto fontány funkčné v čase, keď sú aj potrebné. Pán poslanec Dubeň. Ďakujem pekne za slovo. Môžem trošku aj z iného súdka? Jasné. To sú vrajú. Máme také viac menej slávnostné stretnutie, ale predsa len nedá. Býval som a mám rodičov tuto dole na Holého ulici. To je ten dom, ktorý je nafarbený ako kravička Milka, fialovo. A ako sa ide touto ulicou dole, tak z druhej strany ulice ide cesta takisto k súdom a tam sú potom tie garáže za bývalým obchodným úradom, aj za súdmi. A to cestou, ako sa ide dole, tak hneď na začiatku sú dve dosť veľké a značné jamy. Išiel som tady už zo trikrát autom, no mal som problémy, keby tam šiel niekto rýchlejšie, tak asi si otrhne nápravu. Chcel by som vás požiadať, aby sa na to zodpovedná osoba prišla pozrieť, či teda je to adekvátne opraviť, alebo ešte počkáme chvíľku, ale chcel by som vás požiadať, aby sa tieto dve diery tam zalátali. Ďakujem. Tie diery sa zalátajú, určite áno. Robia to postupne, skutočne. Skončila sa Mojziska, ktorá bola takisto v dezolátnom stave, tam smerom na Hviezdošku. Snažíme sa teraz opravovať tie výtoky tak, že to nebude len zalátanie, presne vyrezanie toho nejakého štvorca, ale aby to bol väčší, trošku ucelený celok, aby to skutočne držalo. Takisto pristupujeme aj ku Krížnej ulici, ktorá je v tej dolnej časti, neviem, z nepochopiteľných dôvodov, v takom stave, ako je v tej strednej časti, zhruba šírke 3 metrov. Takisto sme urobili to, že sa táto časť, tak ako bola Tajovského, takisto sa vyfrezovalo, spravil sa súvislý asfaltový pás. Tak ideme urobiť aj Krížnu ulicu. Ešte tento týždeň by sa mala vyfrezovať tá spodná časť v šírke asi cca 3 metre, zhruba 300 metrov štvorcový sa položí nový asfalt. Čiže takýmto spôsobom určite sa vrátime aj k týmto jamám, ktoré sú, ktorých spomínaš. Ja si to veľmi pozorne všímam a snažím sa
aj navigovať zamestnancov technických služieb, aby skutočne tie najproblémovejšie sa čím skôr urobili. Ale verím, že takéto komplexnejšie opravy budú, sa nám niekde vrátia v budúcnosti. Môže byť, vyreže sa väčší rozmer, tak ako to robíme, fakt sa snažíme, aj tu Mojzesku, ak si všimnete, tiež to bolo o tom, že sa nevyrezalo len 30 malinkých dier, ale sa urobila súvislá oprava asfaltovej placky. Keďže sa nikto nehlási do diskusie, poprosím návrhovú komisiu k návrhu poslanca Martina Sklenku. Mestské zastupiteľstvo Žiary nad Hronom nesúhlasí s predloženou žiadosťou o zmenu stavby pred dokončením Shopping Park Žiary nad Hronom a komunikácie a spevnené plochy pre žiadateľa Tatra Real akciová spoločnosť Dunajská 25-811-03 Bratislava. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Keďže sme vyčerpali všetky body programu rokovania dnešného mestského zastupiteľstva, chcem sa vám poďakovať za účasť, za konštruktívny prístup. Chcem vám zaželať ešte pekné slnečné leto, aby ste si užili aj dovolenky, aby ste neboli len v pracovnom nasadení. Treba si oddychnúť, potom sa ľahšie pracuje. Všetko dobré. A ešte vás poprosím do výstavnej siene na chvíľu. Ďakujem.